Niekedy sa nám zdá, že Boh neodpovedá na naše prosby, ktoré mu v modlitbe predkladáme. Niekedy to môže viesť k pochybnostiam a k strate nádeje. Svätý Izák Sýrsky vnáša svetlo do tejto situácie. Hovorí, ak prosíš Boha o nejakú vec a nebadáš rýchlu odpoveď, nesmuť, pretože nie si múdrejší než Boh. Stalo sa ti to buď preto, že nie si hodný dostať, o čo žiadaš, alebo preto, že cesty tvojho srdca nie sú v súlade s tvojou prosbou, alebo že si ešte nedosiahol stav pre prijatie daru, o ktorý prosíš. Nie je dobré, keď veľké veci padnú rýchlo do našich rúk, pretože Boží dar môže byť znehodnotený. Pretože všetko, čo je rýchlo dosiahnuté, je tiež rýchlo stratené. A čo je nadobudnuté námahou, je starostlivo strážené. Nesmieme teda dovoliť, aby naše srdce zaplavila vlna znechutenia, keď Boh okamžite neodpovedá na naše prosby. Môže trvať roky, kým naša prosba o veľké veci bude naplnená. Vysvetlenie svätého Izáka vedie k správnemu využitiu tohto času. Musíme sa pripraviť pre tieto veci. Niekedy sa stane, že Boh chce poučiť človeka a odpovie na prosbu rýchlo. Človek príjme jeho dar s radosťou, ale rovnako rýchlo ho stratí, pretože jeho srdce nebolo ešte dostatočne sformované pre udržanie si tohto daru. Je nesprávne si myslieť, že Boh je nečinný, keď prosíme o veľké veci. Jeho odpoveď je okamžitá, ale nie v okamžitom udelení darov, pre ktoré sme ešte nedorástli, ale v sprevádzaní a pomoci pri dozrievaní pre tento dar. Je to proces, kedy vlastné úsilie a zápas pripájame k pôsobeniu jeho milosti, aby sme sa stali vhodnou nádobou na prijatie daru, o ktorý žiadame.